Vy ste sa vlastne vyjadrili na adresu Martiny Šimkovičovej, vašej bývalej kolegyne. Možno prišla vám nejaká spätná väzba? Áno, ale nechám si ju pre seba. Dobre, čiže zhodou okolností pár dní dozadu sme spolu komunikovali a o čom bola tá komunikácia, tak si to proste nechám pre seba, ale áno, bola reakcia medzi mnou a Martinou Šimkovičovou, áno. A nechýba vám možno tá moderátorská stolička? Viete čo, ono to je akože či tu budem stáť alebo sedieť pri tom je istým spôsobom jedno, ale ja viem, jasné, ja viem, že to viem robiť, že ma to baví, že s tým nemám proste problém, ale pri mojom cestovateľskom vyťažení, ktoré mám, tak je veľmi zložité aj pre televíziu nájsť taký projekt, ktorý by bol časovo zvládnutelný pre mňa. Čiže ja nikdy som nepovedal nie, ja som otvorený všetkému možnému a ja rozbieham zaujímavé projekty a keď jeden z tých projektov bude nejaký druh moderovania, či v televízii, prečo nie, ale akože uvidíme. Hej. Ja mám svoju cestovnú agentúru, čiže ja cestujem po celom svete s ľuďmi, s privátnymi ľuďmi, čiže sú to privátni klienti, privátne spoločnosti. A áno, stále ja teraz som tu zo okolností pár dní, o pár dní opäť odlietam do Španielska a potom pevne verím, že čakajú výlety, pretože viete, tá situácia momentálne vo svete nie je úplne najjednoduchšia po stránke cestovania a práve mám letenku, ktorá sa toho dotýka o pár týždňov, takže pevne verím, že spoločnosť Etihad bude lietať a ja budem môcť odletieť do Indonézie, potom ma čaká Japonsko, potom ma čaká Portugalsko, opäť Španielsko, Turecko a množstvo ďalších krajín, takže áno, stále som na cestách.